Toto je vám všetkým dobre známa Olivia Pohanková. Ahoj. Čaute všetci. Oli, ako sa ti páči súťaž? Súťaž je super, v podstate je to Amix Cup, takže nemôžem povedať nič zlé, ale nie, fakt aj organizácia je super, aj načasovanie je fajn, dokonca sme z Korej išli aj na podium, takže super, nečakáme zbytočne dlho a myslím si, že aj v podstate tá úroveň tých pretekárov je celkom vysoká, super. Koľko tu máš pretekárok? Dve baby, v podstate nováčičky, jedna už síce súťažila predtým, ale bolo to také neúplne najlepšie, takže v podstate berem ich obidve ako nováčičky, no a uvidíme, ako to dopadne. Práve sa jedna dostala do finále, tak som zvedala. Ako sa cítiš na súťaži v úlohe trénerky a nie pretekárky? Cítim sa ako taký blázon, pretože lietam z backstage'u, kde ich pumpujem, potom lietam medzi ľudí, kde na ne kričím, čo majú robiť. Všetci na mňa pozerajú, či som sa zbláznila, ale tak myslím si, že je to podstatné, aby tie baby naozaj vedeli, že čo také tie malé momenty. Ja prepáčte, že tak. Oli, ty máš súťažnú pauzu. Ako vyzerá teraz tvoj život, tvoj tréning? Môj tréning vyzerá tiež crazy. Robím v podstate všetko možné, ale tak základný fitness tréning ostáva. Idem skôr aj také objemové tréningy, ale samozrejme s mierou stále, lebo som bola na operácii, ako iste všetci viete. Takže tak sa to snažím polepiť všetko. Dobre, tvoje plány na jeseň sú aké? Nejak som to ešte úplne nedomyslela, ale uvidím. Chcela by som určite súťažiť a uvidíme, ako sa aj s priateľom dohodneme, že kam pôjdeme, čo budeme robiť a tak, takže uvidíme. Dobre, Oli, nejdeme ťa zdržiavať, lebo viem, že musíš za pretekárkami, takže ti ďakujeme pekne za rozhovor a prajeme ti veľa šťastia do budúcna. Čau. A ja ďakujem a sledujte ma naďalej, lebo WeTeam je tu.